Čaute, som tu zase ja, Octopus LP a je tu aj Hunterneus, čiže Dušan. A my budeme točiť Let's Play na hru Minecraft. A viete prečo? A viete prečo to budeme točiť odznovu? No lebo majiteľ tohto serveru zmenil mapu a ani sa nás neopýtal na súhlas. Viete? A teraz nemáme nič. Nemáme náš dom, naše veci, toto si mal nechať, to by bol dobrý dom začiatočnícky. Máme to, tu máme otvor. Áno, lenže. Poďme hen tam, naťažíme tam drevo. A nešprintuj moc, lebo... Počkaj, naťaž drevo, ja tu naťažím toto a potom aj hen tú hnedú hubičku a z toho budeme mať jedlo. Nechceš spraviť polievku? No však polievku. Ty, ale čo z toho vôbec nič nepadá? Aha, dobre. Ešte, že ja už som myslel, že nič mi nepadne. Ale ja potrebujem jedlo. Koľko máš? Minus 2 HPčka. Minus 2 hentie. Hungerbary. Aj. Ty asi ešte dosť, že? Ja mám plný. Mne sa zdalo, že tu boli bublinky. To sa mi iba zdalo, dúfam. 14. Ja idem zatiaľ nadolovať. Daj mi... Koľko má? Čo? Dobre, nemáš tie bubliny. Dobre, daj mi nejaké drevo. Ešte. Daj mi nejaké drevo. Polku. Dobre, a poď sem za mnou. Sem poď. Kúkni. Sem, Dušan. Tuto si poď vykraftiť krompač a nadoluj drevo a tak ja idem zatiaľ nájsť hnedú hubičku. A ovce. A ovce po prípade. A tebe mám vykraftiť. No, však nadoluj oni. Cobblestone. Hej, ja už viem prečo. Prečo je to Darkwood? No, lebo je tmavé, vieš. Najhoršie drevo, ktoré môžu v Minecrafte existovať. Aj tebe vytvorím oka. Však drevený nie, až kamenné veci. Vytvor kamennú sekírku, kamennú lopatku, kamenný meč a kamenný krompač každému. Ale ja teraz mám len ja mám teraz len krompy. Ale drevené nerob. Čo? Krompy, drevený krom urobí iba jeden. Aha. Ale ja som spravil ten drevený krom. Ja tu vidím bublinky. Ale iba jeden, že? 2. Ups. Berem hubičky. Prečo? Vypadni, daj mi tie hubičky. Ja z toho vykraftím one. A daj mi... Crafting tam stále je? Hej. Tak mi daj nejaké drevo. Už nemám. A mám. No. Dobre. A nejak sa dostaneme hore na stromy. Tam budeme bývať. Spravíme si rebrík a vylezeme. Na čo rebrík teraz? Počkaj. Nejak po listoch sa dostaneme hore. Budeme tam skákať jak Tarzani. Liany by stačili. Počkaj, tady to. Hop. Na malý strom. Teraz na väčší strom. A sme na týchto. Kde si? Ovce sú tu. Kde na stromoch? Áno. Tak si vyliezol. Toď, zabij ovce. Ideme ze sekeru zabíjať. A máš kameň? Nie. Nehovoril som ti, aby si naťažil, Dušan. Čo? No kameň, vieš čo. Som ho nenatažil. Ja som ti hovoril, že máš naťažiť. Hen tam na tých stromoch, hen tam budeme bývať. A to máme aj jaskynu. Počkaj, mám 3 vlny a ešte jednu pre teba. Či 2. No tak ešte jednu. Potrebujeme 6 vln. Ja mám 3, takže ešte 3. Tak ešte 3 kravičky zabij. Tam je jedna šedá. To je jedno, aké zabíš 3 proste. No presne. Aj šedé môžeš. Tu budeme bývať. Tu, na tomto strome, tento sa mi ľúbi, tu je nejaký plochý plácok. Dobre, tuto. A potom mi povedz, keď ťa budem môcť portnúť. No daj, portni, už mám 6. Máš 6? Tak počkaj, ja vykraftím ešte jedlo. Jo, koľko polievok!
Hej, že keď budeme chcieť tú mapu, ktorá bola, že máme povedať. Hovorím. To máš jedlo. Čo je? No, mushroom. To si už spravil? Len je divné, že to žere a úplne z toho ide. Ešte keby drevo žral. Pravím postele, nechod tam. OK. Dobre. Tento strom, trošku to tu vyholíme. Hej, počkaj. Jak sa kraftí postiel, však 2 dreva dole a 3 vlny hore, nie? Nie, ty si debil, daj mi to. Ani prd nevieš. Je to tak, ty dement, no tak to sa chcem kúkať. To neuvidíš. Jedna posteľ. A vieš to, že ti chýba jedna vlna? Povedal som, že 6. Dobre. Toto bude pekná. Táto je tvoja, lebo tu som vykraftil z menej farebnú a táto je moja, lebo tu som vykraftil farebnejšiu. Ja som hladný, ty vole, ale na hre ako. Ešte si hladný v hre? Ja ešte Máš. Dobre, tuto na tomto. Dobre. Chod zatiaľ na to, že drevo, ja to tu trošku vyholím. Ale ja neviem, ak sa sem dostane, ty dement. Tak ja ťa portem, ty dement. Tak tu sprav rebrík, ty dement. Tak na čo? Ty dement, zles dole, naťaž drevo. Nechceš železo? Železo, vieš čo, to by mohlo byť tiež, odkiaľ? Neviem. A kamen nechceš? No, kameň chcem. Ale teraz by sa najviac hodilo to drevo, Dušan. Počkaj. Môžu. Máš ten krompač drevený? Hej. Dobre, potom keď sa budeš vracať, mi ho daj. Ty si nade mnou ináč, ako kopem pod tebou. Tak ale neodkop to drevo, čo je tam stávam akurát. A nemeň ho, dobre? Akože hore? Ako to drevo nezmeň. Na planky ho nemeň. Bude stačiť asi 26 dreva. Ja myslím, že... Hej, ale ešte ťaž. Máme 2 staky a... No, 1 stak aj 60. No dobre, počkaj. Daj mi všetko to drevo, aj ten krom. Ten krom, chod naťažiť kameň a daj mi drevo. Dobre. Ty si to zmenil! Ty si taký... Choď, Dušan, už choď. Ja som nič nezmenil, ty dement, čo chceš? Ja som to chcel mať takéto. To je jedno, nechaj, choď už, Dušan, chod zobrať kameň, chod naťažiť kameň. Nič. Ale tak je to aj tak krajšie. Chod naťažiť kameň, však nič, Dušan, nič. Inak ho nájdem. Je, ten krompík som si nehal. Kameň, dobre, uhlie. Naťaž to uhlie a aj kameň, Dušan, prosím. Jaké nepríjemné šuty. To tebe? Aha. Ja, že nie. Ja som pri jaskyni. Začína byť noc. Tak potom... Pomáhaj. Čo píšeš?
Dušan? Čo? Začína byť noc. Ty ma nepotneš, ja viem. Portnem. Už Ale máš kamene? Nie, ja som to teraz doloval do uhlie. No tak doluj uhlie. Už je. Dobre. Počkaj, tu je jedna posteľ. Kde je tá druhá? Ty máš tú posteľ uložiu. Kde je vedľa teba? No to je jedno. Ale ja budem takto oproti takto. To je jedno. Ale to tam úplne naopak, jak keby, že... Idem spať, poď spať. No dúfam, že odídu. Myslíš, že odíde? Nie. Vidíš to. Koľko máš uhlia? Dobre, uhlia mám 13. Dobre. Toto tu je čo? Prečo si to všetko zničil? Počkaj. Uhlia máš 13? OK. Počkaj, máš kameň? Chod naťažiť kameň, ešte potrebujem kameň. Čo kraftíš? Nič, ja som to tam len položil. On odišiel. Do. Bum. Joj. Ešteže. Halelúja, dobro zvíťazilo. Počkaj, on sa neodhlásil vtedy? Nie, on odišiel, dúfam, že odíde. A dúfam, že zostane preč, ale pol hodinu. Ja aspoň celý čas. No, však kým budeme točiť. Ozaj. Oh. Kde tu počujem pigment? Pigmena? No. Neviem to čirov náhodou prasa. Také zmutované asi. Vieš čo, lenže pigment v klasickom svete. No. No. Ale počkaj, robot. Robot nie je až taký sprostý, že by to urobil. A jaskyna, uhlie. Ja tam nejdem sám, poď sem. Vieš, choď tam, ja tu robím barák. Tu by skeleton. Rýchlo tepá, rýchlo tepá, rýchlo tepá. Ahoj, ja zabijem, ja som odvážny mušketier. Skeleton down. Luka, jeden šip som získal. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Získal som luk. 2, 3, 4. Andrej, získal som luk. Ty máš luk? No, teraz som zabil kostlivca a získal som ho. Ty máš šťastie. A šíp. Aj ten jeden. No dobre. Dobre, a kameň máš? 43. No tak ešte trošku naťaž. Koľko do jedno staku? Áno. A počkaj. Ale ten luk má strašne málo, on strašne ukazí. TP. Daj mi kameň trochu. Chceš polku? Počkaj, no kameň, áno, daj nejaký kameň proste. Dobre. Vesti, si úplná. Už ho mám, home, dobre. Kde si? No však ešte ťaž. Tak. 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 Hej, dám to ako nový let's play, alebo to urobím, že to bude ďalšia epizóda a že nazvem to Azazot znovu. Nová epizóda. Ako ďalšiu epizódu? No, lebo však tá prvá epizóda bola tá stará mapa. Áno, a toto bude, no urobím to asi tak, že nebudem robiť ďalší let's play. Nazvem to Debilný majiteľ. Nie?
Takú vulgarizme slova by som tam mohla vyškrtnúť. Dušan hovorí ten pravý. Ja viem. Ale debilný to není až tak hrozná nadávka. Nie, keď ten dobrý počítač nič. Mám 59 kameňa. Koľko? 59. No tak naťaž do staku. Ešte jedno vydelujeme, máme stak. Áno, mám stak, daj rýchlo. Čo? CPH. Však vieš, kde bývame, nie? Počkať. Viem, ale zase ja neviem na to vyliesť. Ježiši! Asi vieš, kde bývame. Počkaj, hento. Vidím ťa. Raz, dva, tri. Čo tam stávaš? Nič zaujímavé. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Kde sú tu vlaké liany do prčic? Jak si tam vyliezol? No normálne. Jako pán. No, dal si fly, že? Dušan, nedal som si fly. Normálne, to som... Však nič nejaké listy a vyskač po stromoch. Na menší strom, potom na väčší a potom na tento najväčší. Ne, to som robil blbo. Okna nepotrebuje, že? Chceš možno? Zatiaľ ne však, až potom. Vidíš ma? Nie. Ja stávam dom. Ale že akože teraz takto vo videu. Ja som si, ozaj, počkaj. Počkaj, soráč. To nechcem. No tak to je taký dom, kámo. Asi nás hodím. O videu už ja nebudem vieť. No a čo? Takýto podobný sme mali aj hentam, akurát tam bol z iného dreva. Koľko máš ešte to dreva? Dosť. Ešte mám 32 nepremeneného. Tak počkaj, idem sa tam dať pec a také oka. Daj henčan. Dobre, dve. No lebo ty si jeden vykraftil, lebo my sme jeden mali, lenže ty si vykraftil ďalší, Dušan, vieš? Tak to bude. Čo vykraftím, hentu pec? To vykrafti ešte jeden. Vykrafti ešte 6 crafting table, takto do každého rohu, nech to je pekné. Ja nemám drevo. Jaj. Tak ja vykraftím, počkaj. Počkaj, ja idem... Koľko to potrebujem? 6? Áno. Tak. 3. 5. 6. Ja idem za tie krompe. Tam máš tie... Hej, tam máš tie crafting table. Ale ja robím železné krompy. Železné? Dobre, ale iba dva. No však len dva, pre teba, pre mňa. Med zatiaľ nie. Ozaj, máš nejaké torčky? Hej. Tak ich mi poukladaj. Ale kde? Ukáž, daj mi ich. Počkaj. Ja mám ale len dve. Počkaj, ja Dve, spravím... tak vykrafti, máš uhlie. Ja spravím trúhlu. Nemám drevo, do prčic. Počkaj, chvíľku tam bude tma. Buď tam, nech sa tam nespavnú oblúdy. Oblúdy, zabijem vás. Počkaj, ja vystrelím. Nestrieľaj po mne, nemíňaj si ten luk. Tak ale ja keď strieľam, prídem prenu a to sa mi vezme. No a? Ale daj mi, oné. Vieš čo? Čo? Uhlie. No. Nemohlo by byť o jedno viac? Pec, hej, ešte pec daj medzi one, ne? Takto, medzi ne, tu pec, nie? Ne, to urobím trošku ja. Ináč. Dobre, už je. Ale ešte mi tam... U šamanov. Čo?
Vypadá to tu jak u šamanov. Uhni. 3, tak. Takže stred je tu. OK. Čo robíš? U šamanov? Prečo u šamanov? No to... Hej, no to tmavé drevo, no to taký, ako keby tu bola tma hrozná, že? Tak... No hej, počkaj, idem si prenabíjať. OK. Vyzerá to, ako keby tu bola ohromná tma, aj keď ona tu je dosť veľká tma. Už je to lepšie, nie? Tak. Tak. Ten dom je... Vyzerá úplne ako ten starý, akurát je trošku väčší a je z iného dreva. Ináč je to úplne on. No, celkom dobre som spravil, ale... Dobre, máš nejaký kameň? Ja mám vlastne kameň. A ja. Daj mi ešte kameň. Počkej. Počkaj. No, toď, ja som pred tebou, vyhoď mi kameň. Poukovať ti nedá. Ježiš, však to je spoločné. To je jedno, spoločné to isté. Ešte daj. Koľko? Čo ja viem, daj všetko, čo? Počkaj. No daj 16. Počkaj, dáme nabiť tablet na nabíjať. Je tu strašná tma, sa mi zdá. Ale sa nemoc nie. Mne sa zdá, že je tu strašná tma a to tu musím osvetliť poriadne. Počuj ma. Áno, počujem. Dobre, daj mi. No, daj mi to. A to čo si spravil ako strede? Ja neviem. Aby bolo svetlo. Budíš svetlo. A bolo svetlo. A fakt je to tu jak u šamanov. Úplne všade svetlo tu bolo. Dobre svetlo, nie? Ja si, počkaj, ja mám Nemáš uhlie? Hej, sprav tú uhlicu. Ja som minul asi všetko uhlie. Truhlu, áno, robím. Sprav 2. No 4 sprav, nie. Áno, 4 sprav. Robím dvojitu, lenže nemám na dvojitu, mám iba na 3 čestky. Tak, nie, 2 akože český sprav, celé. Počkaj, ako Áno, to robím? túto. Tak ich položia, daj jednu na seba. To je všetko? Áno. Spávam No, veci. Hej, na tu máš posteľ. Uložím postele. Postelu, tak. Ja mám svoje mušrumy, styky, dám dobre to je celkom. Všetko to proste poukladaj. Speed, bomb, dark. Počkaj, ja tu mám jednu pec. To dám sem, nie? Ty si zobr... Dám sem, to si miniem. To sem. Počkaj, prázdne. Počkaj, jedno si vezmem, jedno jediné. Však ber. Kromp. Počkaj, ty máš postavené ma ďalšiu jednu. Na čo ty si taký... Ja neviem, tak ja som... Je noc, idem sa vyspať. No áno, že tu je Počkaj, to je tu všetko. robot, ale počkaj chvíľu. Jo, spí. Dios mios. Tak. Lepšie bolo, keď sme na tom Dobre. dosť. No dobre, chod spať. Ja som tam udrala. Chod spať. Spíš? Preč. Ty ješ? No. Dobre. Dobrú noc. Dobrú noc.
Slniečko vychádza dobre. Ozaj, ale to som nedomyslel, lebo ja som túto chcel urobiť. Aha, vlastne, to bude mať. Ja ozaj, my si nevoláme, to som si všimol až teraz. Aha. My si voláme cez Facebook, viete? Dobre. Takže máme všetko. Ideme ťažiť drevo, lebo dreva máme nedostatok aj na tomto svete. Hop. Volá mi. Sme zas tu. Problémy s komunikáciou už máme hotové. Tak poď, máš sekírku, ideme ťažiť drevo. Totižto. Lebo aj na tomto máme nedostatok dreva, vieš? Dušan. Dušan, čo píšeš? Dušan. Ach jaj. Ale nemá sekírku. No tak si aha, poď sem. Nechod dole. Prečo? Máš kameň? U seba nie, ale... V tej čestke sú styky a kameň, vykrafti si a potom zatváraj za sebou dvere. No 5 kamenov, to je tak veľa. No však na sekírku stačia 3. Víš to. A poď ťažiť drevo, lebo nutne potrebujeme. Dreva je nedostatok proste. Nikdy! Dobre. Ale nezdá sa ti, že to buguje menej, keď je tá nová mapa? Trochu. Mne to buglo zatiaľ iba raz. Vôbec. No ale to nebolo kvôli serveru, lebo takýto bug sa mi stáva iba občas normálne aj. Ale hneď to vyskočilo, to nebol ani bug. Žiadny bug ešte som nemal. Ani ja. To je super. Koľko máš dreva? Ja mám 18. Ja mám 36. Nie 38, 40. 44, lebo som tebe ukradol. Neukradol. Jaj, ty hajzel. No a čo? Však to je spoločné. Idem to ešte docraftiť nejaké veci. Čo tam pod magínaš? Ty si dávaš home? Áno, Ježiši Kriste. Jako? To si tam, to môžem si dať aj ja sen home. Ty na to tuším nemáš povolenie. Počkaj, opýtam sa robota. Opýtaj sa, že či máš povolenie na dať si set home. Lebo mne sa zdá, že nemáš na to povolenie, ale potom sa opýtaj, že či by ti to dal, lebo on ti to dá. Keď nie, tak nedám. A povedz, že keď ho nemáš, tak mu povedz, že nech ti ho dá, a keď ti ho nedá, povedz, že keď ti ho nedá. Že keď ti ho nedá, že nedám potom IPčko do oného, pod video nedám IPčko. Však ja toto isté bude. Aspoň myslím, že to vie. Dúfam, že to vie. Ten dom je úplne, jak neviem čo ešte. To si podáme postiel ešte. A toď a máme to normálne úplne hotové. Pre návštevu. No, a ne, iba 2 stačia. Však asi 3 naraz nebudeme natáčať, lebo ešte to natáčavam aj s Mírkom, Kristínou a s tebou. Míra, a s ktorým natáčaš najčastejšie? Ganobčík.
Však nemáš žiadne sny video. Mám? Je tam s Mírkom, akurát nám blblo spojenie, takže sme si nevolali, iba písali, on sa volá Trololo. Ja, tak ste si len, on je na Facebooku, že? Ja Ty si blbec, ty si to dal samé česky. No a čo, však je to... Nechodí do tohoto domu. Čo? Nebo že nebude chodiť do tohoto domu. Však áno, my s Mírom to budeme natáčať. Niečo som chcel urobiť, lenže neviem čo. Jaj. Máš 4 staky dreva až tam. No, dobre, prvýkrát mi to buglo. Hej, to drevo toho do česky. Dobre. Má tam 4 staky dreva. Však robot mi neodpísal ešte. Asi je neaktívny. Lebo on tam furt robí nejaké blbosti, chápeš? Majiteľské. Také volovinky. Vyskúšam takto, že set home. Počkaj, ja som to mal na kapslo. Ty kokos na najbližšie video. Prčic. Čo, nemáš na to povolenie? Nemáš na to povolenie, že? Počkaj, dáme si, že... Neviem, asi nie. Shithole. Že you don't have permission, unknown command type help for help. No tak nemáš povolenie. A prečo nemám? A ja chcem. Teraz ničoho, než niekto na teba vyskočí. Nerob. Máš smolu, mám obranu zo schodov. What? What the fuck? Počkaj, som sa vôbec dostal na tú strechu. No s listami. Vidíš, listy sú priateľ človeka. Bez listov. Tam sa bez listov nedá dostať. Ako nie, že ich uložíš pod seba, ale na listy si skočil, chápeš? Tak. Dajme tu ešte bol taký majak veľký. Majak? No keď zabiješ Wintera, okej. Dáme sem. Počkaj, toto ja spravím, ne? Počkaj. Ja to spravím. Daj to. Choď mi zobrať Ne, ja to robím. Jaj, nemám oné. Schody. Máš nejaké schody? Jednu. Tak mi ho vyhoď. Daj mi ten schodík. Daj mi schodík. No vidíš to. Počkaj, to je nejak blbo, ne? Počkaj, ja som ešte dal do česky 400 taký dreva. Výrob nejaké drevo. Však koľko má spraviť tých schodov? Neviem, výrob z pol staku. Počkaj, jak som to ja robil hen tam? Aha, som to tam robil presne. Ja nechcem, aby mi tu Ganobčík spával, ešte mi ho zasradí. Máš 40. Tak mi to daj sem, ja som toč. Toď mi to daj. Čakaj. Poď sem, daj. Dobre. Spravíme si ešte takto schody, že? Takto do tohoto. Ako? Je jablko, idem preno. Ježiš, ja nič nevidím. Je to dobré? Ja Ganobčíka ešte furbáva tých strely. Čo sme sa hrali na tých, že on bol mimoženšťan a tak. No asi jej. Ty kokos, to je... Kokos, vtedy sme boli malé decka, jo to furt baví. Jak malé decka, počkaj, však to bolo pred týdnom. Akože tie strieľačky, čo sme hrali, mám jablko na jej, dám si ho. Dobre. Dve málo. Potrebujeme jedlo, pretože ja... Ideme spať. Počkaj.
Robot, choď spať. Aha. Je tu? Je? Tu. Počkaj, robot, prečo si nemôžem dať sebou? Aha, ja tam hľadám na zemi a ty si nade mnou. Ty si blbec. A to. To tam bude dlho trvá, niekým to spravíš. Nie. Počkaj, to je nejak blbo, nie? To by malo byť ešte toto rovno. A toto... Nedáme to preč? Tie schody. Len to horné daj preč, tak? Počkaj. Ty to dáš celé, že? Uno momento. Dobre, som späť. S Dušanom sme sa dohodli, že to bude trošku inak. Fuj. Trošku inak. Vieš už? Vieš, čo myslím? Áno. No, dobre. Toto, že asi. Toto? Ukáž to. Hej, vytvoř, daj sem, daj mi. Koľko toho máš? To by malo stačiť. A hen tu sa vzdalo na ten YouTube? Uno momento, pozriem sa. Ešte nie. Ale toto je trošku blbo. Nech ho chytím. A ne! Choď pre ten schod dole a oprav to. Kde to je C? Ty si taký debil. Kde je ten schod? Ja neviem, dole není. No, postavíme nový, mám u seba 2 taky dreva. Čo? No, 3 taky dreva. Už vieš, jak sa dostať hore? Hej, ja som to spravil hente. Aha. Na tu máš 2 hente schody. Ja ich nepotrebujem, daj ich do čestky. Dobre. Však do jednej to dávaj, najprv to mám v tejto, ne? A asi budeme za chvíľku končiť. Nie? No. Čiže mám skoro vôbec žiadne veci u seba. Dobre. Takže. S pohľadom na tento náš nový dom sa s vami lúčime a čaute a uvidíme sa u ďalšieho videa a dajte lajky. Čau! A ešte som chcel povedať, že asi budeme za kamerou trošku ťažiť, takže čaute a dajte lajky.